Ahojte, volám sa Lenka Brezová, pracujem v potravinách a som proti šikane. Vieš, čo je to šikana? Viem, čo je to šikana. Stretol si sa so šikanou ako dieťa. Každé dieťa sa podľa mňa stretne so šikanou, lebo tie druhé deti si stále nájdu na tom človeku niečo, čo im bude vadiť. Prečo sa mu budú smiať? Lebo deti sú zlé. Bol si šikanovaný? Najprv to bolo pre meno, potom to bolo preto, že mám veľké obdarenie na vrchu, tak sa mi smiali, že mám veľmi veľké. Som patrila medzi dievčatá na základnej škole, ktorí mali väčšie proporcie. Potom, čo sa myslím, že mám veľký chrbát. A ešte aj pre priezvisko, nielen pre meno, ale aj pre priezvisko sa mi smiali. Takže... Šikanoval si? Určite áno, keď som bola malá. Ako malá, na základnej škole. Určite sme sa smiali spolužiakovi, ktorý mal okuliare, alebo bol bifľoš. Takže áno, bohužiaľ, som bola, určite som aj ja šikanovala niekoho. Aký je dôvod šikanovania u detí? Lebo ono nejde ani o deti, niekedy aj v dospelosti sa to stáva, že dospelí ľudia, potom je to už horšie, lebo to dieťa si ešte neuvedomuje, čo nevie asi tak veľmi dobre rozoznať, čo je dobré a čo zle. A zase dospelý človek, keď to robí, tak to už je zle, lebo ten vie rozoznať. A malé deti to robia preto, že vidia aj doma, ako sa správajú rodičia, že sa posmievajú niečomu, že ten druhý má naviac alebo nemá. A tak si deti myslia malé, že to je dobré, tak to robia. A ten, koho šikanujú, bohužiaľ za to nemôže, že tak vyzerá alebo taký je. A musí to znášať. Takže robia to deti preto, lebo si sú učené doma tak. A keď nie, tak robí to jeden v škole, tak aby som zapadol do partie, tak to budem robiť aj ja. Vieš, čo je to kyberšikana? Áno, cez internet, keď sa šikanujú ľudia, dospelí, hoci kto proste medzi sebou, keď tak to je šikanovanie cez internet, kyberšikana. A nie, nešikanovala som nikoho cez internet. Čo má spraviť dieťa, keď je šikanované? Tak určite... by sa malo o tom porozprávať buď s rodičmi, keď má normálnych rodičov, tak to budú normálne riešiť a nemalo by sa nechať šikanovať, nie zase tým štýlom, že bude napadať tých, ktorí ho šikanujú, a malo by sa určite nejako brániť, a keď už rodičia v tomto nebudú vedieť pomôcť, tak nejakého odborníka. Určite je potrebné, aby sa to riešilo, lebo šikana môže prerásť až do násilia a to nerobí nič dobré. Potom len zlo produkuje ďalšie väčšie zlo. A tak. Ako by sme vedeli my dospelí pomôcť v boji proti šikane? Tak to riešia s tým daným rodičom alebo vlastne s tým daným človekom, ktorého dieťa je. A, alebo idú, ja neviem, keď už to prerastá do násilia, tak to môžu riešiť cez políciu a nejako proste podporiť to dieťa, aby sa nebalo, aby si uvedomovalo to, že je na niečo na ňom iné, a to, že je iné, neznamená, že ho môžu šikanovať ostatné deti. V prvom rade by si mali rodičia alebo nejakí odborníci sadnúť s tými deťmi a vysvetliť im, že to nie je správne, a zase je to na tých deťoch, či to budú robiť alebo to nebudú robiť.
Predstav si, že vchádzaš do svojho domu. Otváraš dvere na detskej izbe. Tvoje dieťa je obesené. Na zemi pod ňou je papier s odkazom. Nezvládla som to. Prepáč. Na počítači vidíš otvorenú správu. Mala by si zomrieť. Tak to je veľmi škaredá predstava. Pevne dúfam, že nikdy v živote sa mi nič také nestane. A neviem, to človek nevie ti povedať, čo by robil v daný moment, ale jednoznačne viem, že by sa mi zrútil celý svet, hoci kto by to bol, či by to bolo dieťa, či by to bol môj manžel, či by to boli rodičia. To je proste najhoršie, čo môžeš zažiť, keď proste vidíš niekoho svojho blízkeho, že si siahol na život za pričinením niekoho iného. Proste neviem, ja si myslím, že ja by som sa zbláznila určite z toho. Lebo je to hnusné, že ľudia sú k sebe takí zlí, až do nútia toho druhého si siahnu na život.